Nachádzame na štátnej ceste 3. triedy v obci Čučma. Ako vidíte, značne sú poškodené krajnice tejto vozovky, čo pôsobili povodne v máji 15. a 16. mája. Momentálna situácia po tých povodniach je tu viditeľná. Následne po tých povodniach sme zvolali krízový štáb. Bohužiaľ, už naše finančné možnosti už ďalej nám nedovolia, aby sme sa tomu venovali, lebo sme vyčerpali rezervný fond obce. Do takej podoby sme dali ako svah potoka aj tú cestu s pomocou povodia Hrona a samozrejme spolupráci s obecnými zamestnancami. Odvtedy sa nám podarilo vypracovať projekt na celoplošnú rekonštrukciu tejto komunikácie, ktorú sme podali na krajskú správu ciest a zároveň aj na VUC, kde už prejednala dopravná komisia